Dobrý večer. Tak ja sa volám Šimon Ondruš a rád by som vám v krátkosti predstavil môj projekt Slovných cudzích snov. A je to situácia v podstate úplne jednoduchá. Písací stroj, čistý papier a čistá hlava. Sadnem si a čakám na okolo idúceho, ktorý sa buď odváži prísť, alebo nie. Niekedy sa stáva, že už sa mi stalo aj, že vlastne sa nezastavil nikto. A tento projekt mám už v podstate rok. A bol som písať napríklad na svadbe, na Pohoda festival v Trenčíne. Pozvali ma písať do priamého prenosu vysielania rádia Wave spoločného s rádiom FM. Na rôzne trhy chodím. Skrátka, kde sa stretávajú ľudia, ale chodím aj len tak z dobrej vôle. Napríklad do kaviarní, alebo tento rok som, teda toto leto som bol aj na náplavke zo párkrát. A stala sa mi jedna zaujímavá vec, že ak tak sedím na tej náplavke, pripečený tým slnkom, tak vidím chlapca, ktorý takto niesol jahody a ja si hovorím, že on je taký nejaký smutný. A strátil sa v dave, lebo tam bolo veľa ľudí a opäť minul sa vrátil, sadol si ku mňa, hovorí, že by chcel báseň na slovo jahoda. A ja sa ho pýtam, že prečo na slovo jahoda? A on mi vraví, no ja som bol dneska pomôcť mojej mame s nákupmi a vieš, ja si hľadám ako holku a proste snažím sa využiť každú príležitosť, tak mama chcela kúpiť aj jahody, tak sme išli do stánku, tam bolo pekné dievča, tak som sa jej spýtal, že kedy končí, ona povedala, že 8, ja som tam prišiel znovu, kúpil som jahody a opäť mi na to prišiel jej priateľ. Tak som smutný, šiel na naplavku, stretol som teba a chcel by som báseň na slovo jahoda. A spoza chrbta vytiahol šampanské, otvoril ho, že nedáš si so mnou. Tak v podstate sme tam sedeli 4 hodiny asi zhruba, kým to slnko nezapadlo a nám nevybuchli hlavy z toho šampanského. Ale to je sranda samozrejme. Prebrali sme zaujímavé veci, aj vážne, aj také ľahšie. Ja som mu hovoril napríklad o tom vzťahu, že to by malo byť tak, že to si musíte sadnúť, aby to stálo za to s tým dievčaťom. No a sedeli sme tam teda tie 4 hodiny a zapadlo slnko, on mi pomohol s tým strojom, vtedy som mal taký asi 15-kilový a keď ma vyprevádzal, tak mi hovorí, Šimon, ja som šťastný, lebo pri tebe som vlastne, že s tým, ako som s tebou strávil tento čas, tak som zabudol na to, aký som bol smutný a v podstate som si uvedomil, že musím byť najprv ako spokojný ja sám so sebou, aby som mohol dávať tú spokojnosť niekomu ďalej, respektíve budovať nejaký vzťah. A to je taká len krátka informácia, ináč to má ďalších x iných, tento projekt, x iných variácií s tým, že teraz pripravujem knihu a tak ďalej. Ale rád by som vám prečítal jednu takú, ktorú už vlastne vznikla priamo tu, na slovo motivácia. Ja to slovo moc nemám rád, lebo mi to príde také zvláštne, keď sa proste ľudia motivujú. Ja si myslím, že by veci, ktoré sa dejú, by sa mali deť prirodzene. Takže motivácia. Mám svoju trať, som lokomotivovaný, nestratím sa, koľaje mám i vo vani. Takže takže kto by si chcel nechať napísať báseň, alebo sa nechať možno potešiť, alebo preskenovať mojimi očami, ktoré majú nekonečný pohľad, niektorí hovoria, ale ja si myslím, že to je keď sa ma pýtajú ľudia, že odkiaľ čerpáš inšpiráciu, tak im hovorím, že to není o tom, že odkiaľ ja to čerpám, lebo tá inšpirácia je vlastne okolo nás všade. Ide len o to, že či sme my ochotní sa na ňu napojiť, alebo nie. Tak by som to rád ukončil.